Som bol na jednej operácii a zrazu jedným ťahom skalpela som videl na hrudníku pľúca, hej, chodili takto hore dole. A vôbec som ich tam nemal vidieť, hej, že to bolo niečo a pre mňa, ja som vtedy pozeral na tie pľúca pre Boha, že v živote som nevidel pľúca sa takto hýbať. A to prečo? Akože... No stalo sa, vieš, to sú takéto veci. A presne, vieš, takéto príhody úplne ono sa to bežne nestáva, hej? Len sú to také tie perličky, vieš, čo úplne možno, že nedobre sa počúvajú, že niečo také sa môže stať, hej? No naši to majú rádi, len pekne hovor, takéto drsnotky, oni to vyhľadávajú. Ja ti poviem, som sa preniesol do časov, kedy som bol študent a mali sme prvýkrát hodinu anatómie. A to vôbec nebolo také, že ti zrazu hodili to telo na stôl, hej? Ale sme prišli na tú pitevňu a mali sme tam kosť. Obyčajná kľúčná kosť. Hej, to myslím, že to bol prvýkrát, keď tam donesli malý kúsok kosti, ktorý nájdeš v lese ohryzenú od toho, ja neviem, srčeka. Ale ten pocit, že je to ľudské, bol strašne zvláštny. Ja neviem, či sa to dá nejakým spôsobom uchopiť, hej, ale že držíš vlastne iného časť človeka, hej. A potom prišli tie mäkké tkaniva, aj svaly a toto nám nosili na ďalšie. A vieš, že nebol to odpor, bolo to veľmi zvláštny pocit, že pracuješ s ľudským telom. Fascinujúce. Je to veľmi zvláštny moment v tom živote toho medika.